Však hráme od začiatku o peniaze, len ich donesú za chvíľu. Ja. Nemáš peniaze? Počkaj. Čo tam? Ty kokos. Ja som veľce bonitný mladý muž. Mám úplne niečo pre teba. Čo? V sobotu pôjdeme na cigánsku ráno. A nie je to, že potrebuješ vlákninu? Potrebuješ, ale však tam si ju nedáš. Dáš si ju potom. Brutálne veľa vlákniny budeš zásobený. Vláknina sama budeš. A riešiš to, že napríklad Slovensko nemá more, že aké je to čerstvé? Áno. Riešim to, dosť to riešim. Neriešiš to? Riešim to, keď vidím medzi tabuľu v Bratislave, že čerstvé morské ryby. Aha, aha. Krásne. Alebo sa kúkneš a vidíš more hneď. Ja som videl video na TikToku, jak Kotleba rozsýpava cvrčky. Fakt? V záhrade. A nadáva tebe. Tieto cvrčky, dáme sliepočka vanu. Nevíš od PlayStation. Ukážem ti, chceš ho vidieť? Akože neviem, že jak sa taký človek ako ty vyzlieka. Tak to. Dámy a páni, vážení priatelia, milí hostia Level Lama, týždeň sa opäť s týždňom snúbil a to znamená, že na tomto gauči sedí ďalší zaujímavý host a musím vám tentokrát povedať, že je to ďalší zaujímavý host z kategórie druhý najznámejší Pezinčan. A kto je prvý? Prezidentka, nie? Ja vlastne ozaj, to no. Som aj zabudol. Vieš? Aha. Takže pozdravujeme aj Zuzanu Čaputovú, všetko ale všetko dobré, ale strýco Filip je gangsta OG, street, wear, food, všetko to má absolútne pod palcom, takže motherfucker. No a motherfucker alebo motherfucker. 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 Strico Filip, nie je to, máš 29 rokov. 30 už mám. 29 rokov máš. Mám. Neprerušuj ma, keď hovorím ako starší. Prepač. Máš skoro 30. Áno. Nie je to príliš skoro hovoriť si strico? Asi ne. Ne? Neviem. Ja neviem, lebo ja som vždy si myslel, že strico to je taký ten, že juj, vieš, že... Je to také, že mám to od 14 a vďaka tomu mi predajú cigarety napríklad. Počkaj, ty si strico od 14 rokov? A ne, od 15. Od 15. Inak ja sa bojím, že ja pri tebe začnem presne takto rozprávať. Je to nakazlivé veľmi. Tak pezinsky, tak sa ospravedlňujem. Môžem aj ja, môžem mekčiť. A ty, ty vieš rozprávať tak, že... Naozaj? Áno. Tak chvíľku sa snáš, to naozaj... Áno, samozrejme, i Boha hriatvo, dobro. Riadu, vieš koľko ľudí mi povedalo, keď som povedal, že... Vieš koľko ľudí mi povedalo, že prídeš sem, že Ježiš, toto je jediný človek, ktorého sledujem na YouTube. Bomba. A naozaj mi to povedali takí ľudia, čo som, že fakt, že sledujete, že to som vôbec ani netušil. A ty to nesleduješ, vidíš. Vidí. Už si skočil späť do... Pardon. Vidíš. Prepačte. Nech sa to neopakuje. Nebude. Čím si myslíš, že si tak zaujal, že na tom YouTube, napriek tomu, že som tam aj ja, si tí ľudia nájdu asi oveľa zábavnejší obsah, ktorý produkuješ ty? To je také veľmi diskutabilné, viete. A ja si myslím, tým, že to nerobím toto. Že jasne. Je to prirodzené. Jasne. Ja ale... sa proste, že nehovorím, že to není prirodzené, jak ty hovoríš. Chápem. Že ja to nerobím. Mm-hmm. Čiže kebyže rozprávam takto, viete, ako? Mm-hmm. A to, preto no, že rozprávaš tak, ako ti huba narastla, proste áno, si Pezinčan. Áno, som prirodzený. Si úplne ja prirodzený. Ja si myslím, že všetko, čo je prirodzené, tak sa dá pozerať. Áno, áno, áno. Ja si myslím, že tým je to. A musí to byť čo najdlhšie prirodzené, ale zase musí to byť aj zaujímavé. To znamená, že prirodzené OK, ale keď je to nudné, tak je to o ničom. Kedy si spozoroval to, že je na tom niečo, čo môže, na čo môžeš stavať a môžeš si z toho spraviť celkom dobrý, poviem, biznis? No, tak je každý. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Začínaš, ty si fakt strico. Áno. A ja jem veľmi rád. Od malička. Nie je to vôbec vidno. Ďakujem. A ja si myslím, že keď... Jak to mám povedať? Ja sledujem na YouTube napríklad, že nejaké bitky a potom sledujem nejaké jedlo. OK. No a ja si myslím, že... Jak sme na to došli? My sme na to nedošli, ja som to nejak nevymýšľal. Že jasné, že to proste prirodzene. Áno, to proste zavolal mi tento pán. Uh-huh. A Juraj, všetko dobre? Všetko dobre, Juraj. Áno, a že či vlastne nejdem robiť takéto niečo pre Startedup. Uh-huh. Dohodli sme sa, išli sme do toho. Jasné, ja už som predtým robil videa na YouTube aj cez ruku hore. Áno, ale ty si spovedal reperov za volantom. Áno. Aj jasné. Teba som tam mal mať, ale povedal, ale že na to ešte nemám.
A počkaj, že ste si na porade povedali, že zavolajme Sajfu, ale že... Teba, ale že... Ne, že ja som sa bál, že by si ma akože nejako zničil tam moderátorsky alebo tak. A čo si ty? Pozri sa, jaký ja som. No chudunky. Úplne normálny. Vôbec mali ste ma zavolať, ježiš, škoda. Bolo by to sranda, ale akože vtedy sme to ako keby ukončovali, že, že ja už to robiť nebudem. Tak. A s ktorým reperom sa ti najlepšie robilo? Spomínaš sa na koľko ste tých rozhovorov spravili? 10, 20? Ja neviem. Vôbec netuším, že koľko. Kto bol taký pamätný? Najlepší boli takí, podľa mňa neriešiaci. Alebo PAT a Megajam. OK. OK. Oni boli akože... Jeden z nich má šiltovku, takže nevieš, že má oči však. Áno, takže... Zarovno. Oni sú super chalani. Ale akože nemal som ani jeden, že by bol taký, že okay. Nedobrý. No dobré, ale vo vojne Sepa Rytmus si bol ty na ktorej strane? Tam som ešte nerobil automat. Ale dobre, ale keď bola tá vojna, tak bol si na ktorej strane? Ja som asi, že... Ty alibista. Na Separovej strane. Aha, OK. Asi áno. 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 Áno, to sa mi páči, že si to tak potvrdíš. Áno, zaznúšal som, že ako čo, ale však na do toho nič, že čo si oni robia medzi sebou, ale Separa mám rád. Áno, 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 áno. A čo si myslíš, že týchto ľudí, napríklad Boris ťa má strašne rád, aj Veronika ťa majú strašne rádi. Ďakujem pekne. Že... Ste zlatý. Inak počujem ma, ja si myslím, prepáč, ja poviem toto, čo si myslím. Že keď má človek trošku máličko kill naviac. No, koľko akože? Tak 30. Tak a má zmysel pre humor, pozor, to je vražedná kombinácia, zmysel pre humor, dobrý kukuč, široký úsmev, tak ľudia ťa musia mať radi. To je, ty keby si prišiel do Číny, tak by ťa ľudia hladkali po bruchu, vieš prečo? Ne. Lebo Buddha mal tiež také brúško a to prináša šťastie. Keď má, akože, nechcem povedať to slovíčko. Aha. Je to nadávka? Áno. No tak to povedz. No, že tučný, keď tučného človeka masíruješ po bruchu, tak to je šťastie? No, to sa tak v Číne, to tak fakt? V Číne, áno, áno, to vieš, kto mi to hovoril? Tak potom ja som preto taký šťastný. No ja presne, vieš, kto mi to povedal? Fakt? Oliver Andráši. Fakt? Mi to povedal, že on prišiel do Číny na dovolenku a ľudia ho zastavovali, že... Keď boli tehotní? Oni normálne. A on nerozumel tomu, že prečo to tí ľudia robia a potom... Ale nehali. Tak boli to také malé dievčatá. Už víme, kde bol. Ale to normálne bolo, že to je proste... To ti prináša šťastie. Tak môžeš aj ty. Dobre, poďme k jedlu. Jedlo. Kedy si vlastne zistil, že máš rád jedlo? Narodil som sa. A hneď mám incecek, ne? Išiel som si zapaliť s primárem a potom sme si dali takú bagetku. A dobre bolo. Odjak živa milujem jedlo, milujem variť. Môj ujo má, keď som mal od 5 rokov, ma každú nedelu s ujom som varil doma. Ježiš, to je super. Od 5, od 6 rokov. Učil ma krájať, pičo. Takže dobre. Hej, a čo vieš naozaj, že keby si ma zavolal, čo je možné, že sa tak skamarátime teraz, že Sajfa aj s rodinou prídite, navarím vám cez víkend. Budem rád. Čo by si mi navaril? Krevety. Ale to sa nevarí, lebo krevety žijú. A však nedám si živé. Dám si nové, že uvarím si krevety. Čo mi ešte dáš? A potom si dám kávu ešte. Ale ja chcem nejaké jedlo, ty. Neviem, čo máš rád. Povedz mi, že čo máš rád. Mám rád takto, že keď mi niekto povie, že čo, a ja ukážem. Dobre, jak. Mám rád stredomorskú kuchyňu. To je fajn. A mám rád aj také, že strašne mám rád také tie, že mediteránsko, také tie humusy a všelijaké takéto, vieš, že... Mám úplne niečo pre teba. Čo? V sobotu pôjdeme na cigánsku ráno. A to je tvoje najobľúbenejšie jedlo, však? V čom je cigánska taká špeciálna? To není práve, že není špeciálna. To je len, že čo, žemla a meso a horčica? Hotovo. Konec. A nie je to, že potrebuješ vlákninu? No potrebuješ, ale však tam si ju nedáš. Dáš si ju potom. Dáš si domov nejakú vlákninu. Dobre, a keď chceš zdroj vlákniny, strýco Filip, tak kam ideš? No nejdem na cigánsku, pojdem potom. Ja neviem, kámo, že však tam sú trhy. Tam si môžeš kúpiť, čo chceš. Vlákninu máš takú kyselú kapustu, si kúpiš k tomu, že toľko máš vlákniny v sebe. To je pravda, to je pravda. To je veľmi zdravé. Dáš si deci kyselé kapusty k tej cigánskej a nestihneš dobehnúť domov. Brutálne veľa vlákniny, budeš zásobený. Vláknina sama budeš. Strico, a ty riešiš? Strico, jak sa môže niekto zásobiť? Ty riešiš aj akože zdravú stravu? Áno.
OK. Áno. Že nie je to len o tak, že cigánske a to. Nie, ako, keď sme nechodili tak často točiť, tak ja som cez týždeň jedol jak pes z misky jednej. Maso, rýžu, tuňák. Ale to ja sa nerobím srandu teraz. Maso, rýžu, tuňák. No, okay. Jednej misky zjím, uplachnem a znova. No a cvičím každé ráno. Cvičíš a čo cvičíš? Box. Chcel som si povedať nejakú p***inu, ale nemôžeme to pretočiť na, že tajči alebo také, že akvabely vediem, mám... Tajči je veľká kontrola, akože ja neviem, čo to je, ja som to len počul. Ale ne, no boxujem. OK, dobre. A ty mapuješ trošku teda vlastne, akože ty mi priniesol aj tričko. Áno. Inak sa mi páči podľa mňa... Pre akože, teba malé, no. Počujete, doniesol mi ženské M-ko podľa mňa. Vieš, akože to zase ja už som vypasenejší trošku. Street food je inak podľa mňa dobrá slovná, lebo to je vlastne akože street food. Ježiš, ty si tak všímavý, mladý muž, to no ale počujem, rôzni ľudia nás pozerajú. Vieš, zazabím to akože zacvaklo. Došlo. A mapuješ trošku akože reštaurácie. A trošku. Trošku dosť. Takže vlastne toto je, čo je z výšu. Áno. A kde si jedol úplne najlepšie? A kde to bolo úplne najhoršie? Úplne najhoršie som jedol v Bulharsku. Uh-huh. To som sa normálne, že dobloval. OK, a čo to bolo na tom, že zlé? Všetko. No, mal som kuracie maso z dubakovú omačku a z rýžu. Rýža bola na masle, maso bolo jak podešev, jak keby si hentú papuču jedel. A tá omačka, tak to... Ja som si to dal, ja som akože musel... Zlé, hej? No. Uh-huh. Hnus. A najlepšie? Najlepšie som jedol... Dom? Alebo daj mi nejaké také tipy, že keď... Kámy si sa mali znájsť? No. A ty ľúbiš takúto stredomorskú kuchu? No, ja ľúbim jedlo rovnako ako ty, kamarát, takže ja zjem akože tiež. Kde by som mal ísť? Čo je také, že toto je, že... Ja viem, že teraz rozmýšľaš nad tým, že koho podporíš vlastne tým, že dáme takýto shoutout. No, chcel som ti poradiť dozaj, že kde som jedol dobre. OK. Ale u Taliana majú veľmi dobré tým ušle. OK. Také cestoviny z vlastnej s plodami mora. Uh-huh. Výborné. Mhm. Fakt dobre. A riešiš to, že napríklad Slovensko nemá more, že aké je to čerstvé? Áno, riešim to, dosť to riešim. Neriešiš to? Riešim to. Ja som sa ti pozrel smejem do očí. Sa na tom. Strašne sa na tom smejem. Keď vidím niekde tabulu v Bratislave, že čerstvé morské ryby. Aha, aha. Krásne. Alebo sa kúkneš a vidíš more hneď. Ne, to je tak čerstvé, jak hovor. Jak to mám riešiť? Čo mám zakázať to? Áno, jasné. Tam si, že není tu more. Tričko. Nemôžete predávať krevety, není tu more. No, prečo? No ale to je hĺbkovo zamrazené. Vieš, to nestratí živiny, keď to šokantne zamrazíš. To sa neboj. Ja sa nebojím ničoho. Fakt. Len akože, není to vhodné hovoriť ľuďom, že to je čerstvé, lebo to nie je čerstvé. Uh-huh, uh-huh. A ty zješ aj také halušky alebo takéto? No. Že v pohode. A zo slovenských jedál je čo také najlepšie? Cigánska. Tatarak. Tatarak si dáš hoci kde? V Riu mali. Dobre. Keby si mali ísť do Ria. Fakt? Teda. Mhm. Tam okay. Vyskúšaj, kamo. Je to brutálne, je to úplne niečo iné. Aha. Hej, také, no. Že není to typický tatarak taký, ak keď si dáš, vieš, že... No maj, že čo tam ide... Worcester. Aha, meso. Aha. Napríklad. Ale jednak jednej viem urobiť taký tatarak, že chutí jak tatarak, ale není s mesom. A z čoho? Z vlaských orechov. Fakt? To isté tam dáš okrem vajíčka, ale to máš jednak jednej. A máš pocit, že to je normálne? No. A ty veríš na tieto náhrady mesa? Tak je to pre vegetariánov. No dobré, ale vieš, ako môžeš zachrániť planetu týmto, vieš, de facto. S oriškami? No, či no s tým, že toľko mesa nebudeme jesť všetci, vieš. No. A chceme zachrániť planetu? Chceme, no, ale ja som sa narodil a ja napríklad, že namiesto hraček nad postelku, vieš, keď sú tam hračky, zavisne, ja sem mal klobásky. Že ja tento pohľad moc nezdielam, vieš. Chápem. Niekto nejí maso, kľudne. A mám rada aj vegetariánske jedla. Uh-huh. Chodím aj do vegetariánskej reštaurácie, výborné to je. Uh-huh. Aj som týždeň nejedol meso v januári. Fakt, bez srandy. A aké to bolo? Strašné. Trápil si sa však? Strašné. Čo sa ti snívalo? No prvý deň som sa trásol. Fakt, bez srandy. Každý deň si drž meso? No. A druhý deň bolo čo? Druhý deň som radšej nejedol, že nič. Vôbec. A tretí deň som mal kinovú. Pečenú tekvicu obalenú s kinou. Mhm. Mhm. Že sa najíš a proste, že... To je presne, kapeš. Že sa najíš, ale nenajíš sa. No. Ja napríklad, že keď jem,
tak ja nemám rád, keď ma niekto otravuje s niečím. Chápem. Ale toto, pri tomto, keď ma niekto... vôbec mi to nevadí. Fakt, ja som proste 2,5 hodiny jedol tú jednu misku, lebo každé niečo, Ježiš, jasné, samozrejme, hneď ti pomôžem. To je dobré. Všetkým. To je dobré. Kámože, bolo mi oveľa ľahšie, musím povedať, že cítil som sa ľahšie. Áno. Ale to není, ja mám to rád práve, že keď sa najíš a takéto, A keď si bereš steak, no, keď si bereš steak, no. Ja napríklad mám strašne rád, ja nemám, ja nie som úplne ribeye, ja potrebujem také, trochu masného. To znamená, ja, entrecote je to by mal byť steak. Pre teba. A jak prepečený? No, rozhodne nie medium well. To už vieš, že niekto nevie medium. Hej, no. Medium. To mi dali naposledy, v Nitre, v steakhouse. Mi dali proste už tvrdý steak. Na ľavový kamen, teplý, studený bol. Ľavový kamen. To sa stane, no. No, jasne, že sa to stane. A ešte je zaujímavé, podľa mňa, to je také slovenské špecifikum, reštauračné. Ano? To neviem, či si spozoroval. To je také, že máme na jedálnom lístku aj halušky, ale aj indické jedlo. Alebo pizzu. Alebo hamburger. Presne. Pozoroval som to. A čo by si odkázal ty, ako teda profesionál, teda takýto ako gastroentertainer, že ako to robiť? Ja napríklad nechápem tomu, že v Bratislave, no. Že si môžeš dať 114 rôznych hamburgerov. Mhm. Napríklad. Mhm. Že podľa mňa v New Yorku je menej. Asi ja. Len vače sú. Nechápem tomu. Alebo, keď sa rozhodneš pre pizzu, tak máš neuveriteľné množstvo na výber veci. Mhm. Ale čo keď si chceš dať večer, že segedin? Kam pôjdeš? Víš? Tak to mi povedať. No nevím ti povedať. Vôbec. Nevím. No nevím ani ja. To je to, ja som myslel, že budeš vedieť, ale nevíš. No a to je to, že ja napríklad nemám rád pizzu. Teraz nie, že ja mám rád pizzu, ale musím mať na ňu chuť. A takisto to máme s hamburgerom. Tak máš rád pizzu alebo nemáš rád pizzu? Mám, ale musím dostať chuť na to. Okay. Že teraz by som si nedal pizzu s tebou. Keby si mal pizzu, že nezavidím ti, ani nezeberem ti kusek. OK. A pizza Hawaii môže byť? Jasné. To znamená, že môže byť čunka ananás? Jasné. Ja to milujem. A čo je, že čo nemôže byť? Čo mi akože nepasuje dokopy? Mhm. Maslo. Ale maslo samé. Samé. Ale však do niečoho maslo zase patrí. Ale podľa mňa maslo patrí do strašne veľa vecí. Áno, ale samotné to je také hnus. A neviem ti povedať, že čo mi naozaj že nechutí. Tento komediálny štýl, ktorý máš ty, no. Tak... Ja to nepovažujem za komier, vieš, že bavíme sa. Ty si taký ako, to je jasné, ale máš okolo seba ľudí, ktorí ti hovoria, že je to proste funny. Ne. Že je, nie? Ja mám okolo seba ľudí, ktorí mi furt hovoria, že kot. Tak? A počkaj, keď sa povím, ja si myslím, že to je vtipné. Ja proste som a myslíš si, že sa mýlia? Ne, majú pravdu. Mm. Že proste, že myslím, takto, však ty poznáš strašne veľa druhov humoru. Mm. A ja si idem ten najviac, čo je ten najspodnejší humor vlastne. Ten najviac, áno, najspodnejší? Lebo tupý humor nepochopí tupý človek. OK. To sa nedá. Áno, chápe? Tupý humor... Nepochopí tupý človek. To znamená, že napríklad my dvaja sme hyperinteligentní. No ja určite, ale... Chápeš? No, víš, ja sa. Víš, ja nechápam. Chápeš, to čo hovorím? Prepač, že som ťa nechcel uraziť. Ale vôbec, čo si mňa vie uraziť len inteligent. Také ticho si dal? Inteligentný, chápem. No, to... Chápem. No a ja si idem tento humor. Áno. Čiže... mňa je ťažké rozosmiať s niečím. Ja fakt? Si to myslím. Že ja sa nezasmiem bar s čomu. Ale ja mám pocit, že tu si sa zasmial už prírodzene niekoľkokrát. Áno, si veľmi vtipný človek. Ja aj ťa sledujem, aj toto, túto reláciu sledujem. Fakt? Áno. Ty si zlatý. Hovoril mi Boris, že máš také vtipné tetovanie. Jaké? To mám veľa. No ja viem, že máš veľa, no. Ale že tu niekde na rameni, no. Asi tu, že máš také roztrasené. Áno, ukážem ti, co je šo? Akože neviem, že dobre. Jak sa taký človek ako ty vyzlieka. Takto. A takto, tak normálne. Počkaj, ja ti ho dám. Tak, počkaj, neboj sa. Jemnučko. Tá nechúšie tá bunda. Počkaj. Takto, áno, raz, dva. Hej, máme tu poriadku, dobre. Okay. Daj si to dole. Reflexik, dva dny mŕtva krava. Že... Keby si stal v bráne niekde... Není dobré, čo mám robiť teraz? Ty si robil aj v reštaurácii niekedy? Robil si však? No, jasno. Tak počujem, a to ti poviem, že to je biznis. Ja by som strašne chcel ísť. Kam? Počujem, to samo o tie faldy bude. Áno, no. Ja ti to vieš, ako dám? Aj. Na bradu mi to daj. A tu keby... Tak, dobre. Pre aký mám bradavku postavenú. To vypadá. Lepšie? Tak, ale musíš do toho rozprávať. Aha, raz, tak. Ja neviem, dobre, čo dobre, čo je to za voňavka? Philip Lane.
To je čudné. A tu máš tú kerku, však? A ne, ja som zabudol, že čo idem robiť. Prepač. Tu mám kerku, kámo, pozri. Počka, a to ti robil, a povedz mi To čo je toto? To je Pokémon. A robil mi to. Počkaj, ten si... Ten... Aha. Počkaj, počkaj. Vidíš, toto, teraz tak. Raz, dva. No, robil mi to samo potiček v aute. Išli sme po poli, normálne po doli. Jau, ty hej? Jau, jau, au, jau! Neuveriteľná bolesť. A ty aj podpísaný, vidím. Áno, áno. Tam už sa nepodpisoval, už sa podpisoval v štúdiu. Chápem. Ale toto urobil tam. Bolo to neuveriteľné. Fakt, že keď niekto hovorí, že neboli tetovanie... Toto boli. Je to pravda, že je to tak nič hodné. A toto je akože výkladná skriňa, akože toto, ale tak to je pekný príbeh, to sa mi veľmi dačí. Áno, to má také pamätné tetovanie. Áno, áno. Máš čo, kravičku mám. Počkaj, ja ti to dám, lebo... No, dám ti to tak. Zlatý, ďakujem. Ešte aj to Gucci máš dobre, to sa mi ľúbilo. To mi zase robil Adam. Only God can Gucci. Z DMS, to mi on robil. Hej, aj on má Adam van Dam? Inak to nechce sem prísť. Nemá čas na teba. Fakt? Ja si myslím, že ma nemá rád tým pádom asi. Prečo? Ja neviem, ja som ho volal a on povedal, že on nesleduje to keby. Inak počujete, my sme vôbec nehrali. My ideme hrať hru? Či už nejdeme? No ideme, ideme, veď akože dajme aspoň jedno kolo, ne? No ja opäť nás zahráme. Čože? Opäť nás zahráme. Ty by si chcel opäť nás zahrať, čak? Ty si na peniaze? Daj 20. Veronika, prosím ťa, v mojej taške, prinies mi, mám tam taký ten Gucci card holder. Gucci kárhozor. Ja mám Juraj Gucci penaženku, donesieš mi ho, prosím. Počkaj, ale nemôžeme hrať, nemôžeme teraz môžeme ešte hrať. Ne, počkaj. Tak prečo? Chceš hrať o peniaze? Tak od začiatku, ne? Však hráme od začiatku o peniaze, len ich donesú za chvíľu. Ja. Ja to mi nedošlo. Aha, ja som tu poza. Máte to? Nie. Si veľice integrý. Máte to? Strašne ťa rozumiem. Ale počkaj, ale ja mám... Už hraj. Nehraj. Dobre. Tam je na boku, v boku, v bočnom, 20, presne. No, to hoď po... To. Ďakujem. Gucci pre k***ov to je. Áno. No hlavne, že ty nemáš takého hada? Nemám hada. Počkaj, ale ja nemám. Nemám rád hady, ani ja. Počkaj, mám prešťastie fejkovú 10 dolárovku. Ty nemáš peniaze? Počkaj. Čo tam? Ty kokos! Ja som veľmi bonitný mladý muž. Čo? Ne, neflexi zlovami, to nerob. Ne. Jaký litrik. Jaký litrik to máš. Mám desinku. Mám aj ja. Počujete, musíme sem dať disclaimer, že nepodporujeme v žiadnom prípade hazardné hry a hry o peniaze v akejkoľvek forme. Stávkovanie nie je to, čomu ani ja, ani strico Filip holdujeme. Koniec disclaimeru. Môžete si staviť na mňa alebo na neho. Komentárov teraz. No, dobre, OK, toto no, sa mi páči. Takže ja som ten biely a ty si Tyron Woodley, hej? Áno. Hráme na jedno kolo? Jako jedno kolo. Tak čo? Počkaj, jak sa to ono brániš? No, jak sa tu brániš? Jak sa brániš? Jak sa robí? No poď, tak sa nauč brániť. Počkaj. Ty bonitný klient. Kde to je? Jak sa bráni? Poradte mi. Máš to... Mám. Aha, už vím. Už vím, už som na to došol. Áno. Tak je. Dobijem sa kredit. Ó! Ja. Ty! Ba! Hej! More punchy punch. Poď. To je ono. Nestihol si sa kryť. Stamina mi ide dole, nevadí. Pekne. No, si to nejde hrať. No a však dobrá. A čo? Jakú hru hraješ najradšej ty? Tuto. Jakú na PlayStation. Ó! Na čom? PlayStation. Nepoznáš? PlayStation? To moja babka hovorí. PlayStation! Počuješ ma však vlastne, ja som mal na teba otázku. No. Ja som videl video na TikToku. Že? Jak Kotleba rozsýpava cvrčky. Fakt? V záhrade. A nadáva tebe. Fakt? To som nevidel. Ja to mám, stáhnuté. Fakt? No ježiš, to mi ukáž potom. Že tieto cvrčky. Dáme sliepečka, mamu. Vyhral som, kámo. Nevyhral. Rozmienca, strašné, hen. Čo robíš? No. Žiadne hazardy. Ideme ďalej? O 20? nemám tomu posledný. Dobre, neviem, nechcem od teba peniaze. Niečo! Páči sa. Otec, čo si sa zbláznil? Neber si aj tú moju dočenie. Počujem ma, strico. Čo ti je? To je tvoje? Jasné, ty Juraj, si... Juraj, polka je tvoja. Ty si vyhral, je to... V histórii levela ma pozor, toto je podľa mňa druhý krát v živote, čo sme hrali o prachy. A vyhral si vtedy? Nie, áno. Áno, so Škrteľom. S Martinom Škrteľom sme hrali a okamžite. To je jedine o peniaze. Dobre, vidíš. No. Tak keď dojde, tak budeme tiež hrať o peniaze. Ale poďme ešte raz. Či to, takto si sa spokojil?
No tak poď ešte jedno kolo, nech sa nezblázniš ty. No veď tu ho ešte raz rozbijem a končíme. No čiže nevidel si to video? Nevidel som to video. Ale počúva ma, ja to je taká kauza, ja to nechám, ty by si jedol hmyz? No, vysvetli mi to, že... Počúva ma, boli sme na nejakej prezentácii nejakého zdravého jedla a majú také, že také tie larvičky sušené, to je jak čipsy, chápeš? A teraz ja som to dal Sáre, 3,5 ročnej, že ochutná, a ona to začala jesť a bola úplne vysmiatá, jak lečo. A ľudia, že... Čips. Presne. A ľudia, že Ježiš Mária, to čo je, čo to má znamenať? Lebo práve v ten deň, alebo deň na to nejaká Európska únia schválila, že môžeme akože konzumovať aj hmyz, lebo je to nezávadné. A dokonca to je zdravé. Aha. A teraz ľudia sa opúšťajú, vieš, tí sa opúšťajú, ktorí dávajú... Ktorí to nejedli ešte. No nielen nejedli, ale svojmu trojročnému dieťaťu dajú akože, dajú keksík, čokoládu, sladený nápoj kolový a sú vysmiatí. Chápem. Vieš. A tí budú hovoriť, čo ja. Ježiš, ja som sa rozhorčil. Preto ti Roba Kauzu toto? No tak evidentne je to akože populárne. Ja, prečo, tak, čo s ním máš? No preto, lebo on je proti Európskej únii, nie? A proti... Počkaj. To majú akože ozaj, že cvrčky. No. Cvrčky a chrobaky z Európskej únie, niečo spoločné? Evidentne vyšla nejaká smernica, ktorá hovorí o tom, že je to v poriadku pre ľudské bytosti konzumovať takéto niečo. V Európskom parlamente hlasovali o priemere kolečka salámu. Ja som ťa rozbil, strašne. Úplne si ma rozbil. Nehnevaj sa na mňa, že nevíš, že od PlayStation. PlayStation, už ja to tak budem už volať. Už. PlayStation, je brutálne. Držím palce, čo ťa čaká, že rozmýšľaš už teraz, že okej, okay, že street food, to funguje, nadstavba na to. Mám všetko na 5 rokov dopredu premyslené. No, povedz. Prečo tam je, že kotko? Aha, to je kotko. Prepač. Vymyslel som napríklad nové jedlo. OK. Nepoviem ti, aké. Uh-huh. Potom chcel by som z toho urobiť takú, že rok experiment, vyladiť to. Uh-huh. Potom to predať ako franchízu úplne všade. Wow. Lebo nechcel som dojsť do toho štádia, že budem ja variť. Lebo chcem niečo ponúknuť ľuďom. Uh-huh. Lebo strašne veľa ľudí sa dopytuje na to, že kde sa môžu ísť nájsť ku mne alebo tak. Jasné? Ku mne domov ne, lebo proste ne. Chápem. Nebudeš si byš, chápeš, domov nosiť barstvo. A zavolám ich proste do reštiky. Okay. A toto mám vyladené na taký projekt, že potrebujem ešte odkomunikovať s pár ľuďmi a potom to spustím. Super. To je tak na 10 rokov možno dopredu. Rok to budem pilovať, potom to pôjde ako franchise. Uh-huh. No a do toho vlastne mám vymyslené, chcel by som urobiť svoj podcast, lebo začalo ma to baviť, bol som vlastne u Kuba Lužinu. Uh-huh. Teraz som túto ma bavilo dosť. Hej, Kuba ťa spomínal, dnes som sedel s ním. Áno. Uh-huh. Si že sedel som s ním. Sedel som s ním v Justičaku. Tak som si to predstavil. No a uvidíme, čo všetko sa podarí. Dobre. Dobre, super. Budeme ti držať palce, budeme ťa sledovať. Strico Filip tu bol s nami. Jeden z najzábavnejších elementov na slovenskom YouTube. Aktuálne. Tak hovoria ľudia. Ja som nič nevidel. A ty si to nemyslíš, ale? Myslíš si to? Ale jasné, že si to myslím. Jasné, že si to myslím. Rád. A ja podporujem takých týchto mladých, negramotných ľudí, ktorí nevedia spisovne rozprávať. Yeah. Yeah. Ešte rapový album si zabudol. To chystám. No, tak ešte aj to. Ale to raz bez randy. Fakt? Fakt. A ty si trúfaš rapovať? Ja so spoločníkom sme ako keby vytvorili taký label a spolupracujeme s viacerými rapermi. Ja už som v minulosti mal koncerty. Uh-huh. Ale to boli také, to boli vlastne také srandy pre ľudí. To nevní, že teraz by som sa zmenil na rapera. Jasné, jasné. Ale skôr taký akože entertainer. Hej, je to proste zábava. Ja mám strašne rád zábavu. Ja som najradšej, keď sa ľudia okolo mňa smejú. To je najdôležitejšie. A keď to je, tak proste všetci majú dobrú náladu. To je super, to je perfektné. Šír toto, tento mindset a túto náladu, prosím ťa, šír aj cez... Aj ty máš Gucci toto? Áno, však. Ty kokos, tak my patríme asi k sebe. Asi. To je pre k***o, to si hovoril. Je inak, nevadí. Ale ja hovorím aj Adam, čo som nechcel dojsť, že tetovanie je pre kokotov. Uh-huh. Ty nemáš tetovanie? Mám. Máš? Uh-huh. Jaké? Ukážem ti potom. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne. Komentujte, šerujte, lajkujte. Strico Filip bol zatiaľ posledným hosťom v Levelama. Ďakujeme veľmi pekne, Strico. Ďakujem aj ja. Všetko dobré. Všetko dobré. Čau. Ukážem ti kerku? Ukáž. Ak si dopozeral Lamu až sem, tak určite bež pozrieť aj ďalšie epizódy novej série. A nezabudni dať odber. Díky. Fajn.